celé lige, ale posledné zápasy túto bilanciu Liptáci celkom vylepšili a teraz Vojilov rovno, ešte šanca, je to gól! Ex-Banskobystričan Alex Tamáši v čase 7:16 otvára skore a potrestal vylúčenie Gilberta Gábora a domáci idú do vedenia. Alex Tamáši a jeho druhý gól v prebiehajúcej sezóne, zároveň 6. kanadský bod. Petran, Rudolf Huna, dečovaná strela práve Tamášim. Už tam je Ikmod, Jeskelainen, aj Omen, Mihalik. Jeho zlá rozhorávka, Sukel, zachytil túto prihrávku, piatka, je to gól! Tak túto obrovskú chybu hľada Mihalika v čase 12:16. Potrestal Michal Piatka. A domáci idú do vedenia 2-0. Michal Piatka je jeho 5. gól. V prebiehajúcej sezóne 9. kanadský bod. A domáci prekvapujúco vedú už 2-0. Nabuli teda Mlinarovič a Piatka. Mlinarovič úspešný. Mihalik. Mihaliková rana. Ešte dorážka Martanusa. Je to gól. Expresne rýchlo. Využitá presilová hra po 6 sekundách. Kramar opúšťa trestnú lavicu a v čase 32:05 Marek Bartanus znižuje na 2-1. Je to jeho 5. gól v prebiehajúcej sezóne, zároveň 13. kanadský bod a Banská Bystrica sa konečne dočkala. V dnešnom zápase tento muž Marek Bartanus konečne odklial čaro. Opelišťak, teraz by domáci potrebovali streliť opäť. Poistný gól sa im zatiaľ nedarí. Rudolf Huna, jeho strela, je to gól! Tak predsa len som to privolal a v čase 35:22 ide Liptovský Mikuláš opäť do dvojgolového vedenia. Tu vidíme ešte hlavného rozhodcu, ktorý zisťuje, či bol ten puk tečovaný alebo nie. Domáci to samozrejme je jedno, pretože využívajú svoju druhú presilovú hru. V dnešnom zápase Petran, Rudolf Huna, jeho rana. S veľkým prehľadom. Teraz obrovská chyba za Livina, je to gól! Obrovská chyba domáceho brankára a v čase 49:27 pri vlastnom oslabení znižuje na 3-2 Patrik Lamper. Tak predsa len mu to vyšlo. A zaznamenáva svoj 6. gól v prebiehajúcej sezóne, zároveň 11. kanadský bod. Gilbert Gábor, Safran, teraz tam vidíme kompletne legionársku peticu. Na strane Bystrice Hikmot, ešte Safran, jeho rana, je to gól! A predsa len je vyrovnané Jordan Safran. V čase 50:46 a z 3-1 je zrazu 3-3. Najproduktívnejší obranca Team Sport Ligy zaznamenáva svoj 11. gól a celkovo 39. kanadský bod v prebiehajúcej sezóne a Banská Bystrica vyrovnáva na 3-3. Tuto máme ešte raz Jordan Safran, Bowman, Hikmut, ten ešte gól nestrelil, puk sa dostal k Safranovi. Petran má úplne voľnú pozíciu, Petranová rána, veskorovaný, nemá puk pod kontrolou a je to gól! Čas 58:18, Rudolf Huna a jeho druhý gól v dnešnom zápase. A domáci idú opäť do vedenia, tentokrát 4-3. Rudolf Huna a jeho 8. gól. Prebiehajúcej sezóne veľmi dôležitý. Hikmot neustal tento súboj, Petrán mal príliš veľa priestoru, jeho tvrdá rana, tu bezkorovaný, neudržal vo svojej moci. Jeskelainen, šanca Hohmann, obrovská šanca, je to gól! Neuveriteľný záver! Čas 59:02 a Banská Bystrica vyrovnáva na 4-4. Autorom gólu Kason Hohmann, jeho štvrtý gól v prebiehajúcej sezóne, 12. kanadský bod. Tuto máme ešte raz, Jeskelainen takto posunul puk na Hohmanna. Ten si puk premiešal a poslal ho pod za Livina. Ako druhý za domácich, obrovskú šancu spálil aj v predĺžení, keď sa rútil 2-1 so svojím bratom Rudolfom. Čo teraz? A jeho druhá šanca. Robert Huna, je to gól! Tak teraz sa bezkorovaný hnevá sám na seba, pretože ten puk cítil lapačka, ale mu prepadol do branky. Druhý za hosti, mimo tej šile. Vodného strelca na domácej strane už poznáme.
čo po tomto nájazde Šileho, nádherná Forsbergovka. Timotej Šile a la Peter Forsberg. Neprekonal, keďže máme po 5 nájazdoch, po 5 sériách, tak sa nám poradí otáča, opäť pôjdu Bystričania, tentokrát Marek Bartanus, autor prvého gólu hostí v dnešnom zápase. Bartanus a zálivým Bartanus a je to gól! Marek Bartanus prekonáva zálivina. Poradí Liptovského Mikuláša Rudolf Huna. Ak dá, pokračujeme, ak nedá, zápas končí. Huna skúšal to strelo pomedzi betóny a tá je neúspešná. Banská Bystrica predsa len tento duel vyhrala, aj keď v úvodzovkách len za 2 body po samostatným nájazdom na lade Liptovského Mikuláša 4-5.